V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta Nazaret k Panne zasľúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozef. A meno Panny bolo Mária. Keď k nej anjel pristúpil, povedal: Zdravá buď, Bohom obľúbená, Pán s tebou. Ona sa zarazila nad touto rečou a rozmýšľala, čo je to za pozdrav. I povedal jej anjel: Neboj sa, Mária, našiel si milosť u Boha. Hľa počneš a porodíš syna a nazvieš ho menom Ježiš. Ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Duch Svätý ťa zatieni a preto aj to sväté, čo sa z teba narodí, bude sa volať Synom Božím. Hľa Alžbeta, tvoja príbuzná, tiež počala syna vo svojej starobe. Už je v 6. mesiaci, tá, ktorú nazývajú neplodnou, lebo u Boha nič nie je nemožné. Hľa služobnica Pánova, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Všetky ženy a dievčatá v Izraeli sa túžili stať Matkou Božou, chudobné i bohaté, jednoduché i vznešené. Boha však pritiahla čistota srdca a poníženosť jednoduchej dievčiny Márie. A dnes priťahuje Pána Boha čistá a milujúca duša. A čo bude ďalej, počúvajte. Cisár Augustus rozkaz píše, sčítať ľudí z celej ríše. Matka ide z Nazaretu, lebo vyšší rozkaz je tu. Splniť Božiu predpoveď. Rímsky cisár Augustus chcel vedieť, koľko obyvateľov má jeho obrovská ríša. Aj Palestína patrila do tejto ríše. Cisár vydal rozkaz, aby sa všetci dali zapísať do svojho mesta, odkiaľ pochádzali jeho predkovia. Jozef pochádzal z rodu Dávidovho a preto sa musel ísť zapísať do Betlehema. Mária, počula si ten rozkaz? Musím ísť do Betlehema. Cisár rozkazuje, treba poslúchať. Ale čo ty, Mária? Bude dlho trvať, kým sa vráti. Jozef, dovol mi ísť s tebou. Mária, ale teba zákon nezavezuje. Ty nemusíš ísť, keď čakáš dieťatko. Bola by to pre teba veľmi ťažká cesta. Odtiaľto z Nazareta je veľmi ďaleko do Betlehema. Jozef, som tvoja manželka a pôjdem s tebou, aj keď mi to zákon nekáže. Ale, Jozef, káže mi to srdce. Ďakujem, Mária. Boh je s nami a bude nám na pomoci. Zabar si potrebné veci pre seba a pre dieťatko a ja pripravím oslíka. Aj tento cisárov rozkaz bol v Božom pláne. Bol to Boh, ktorý viedol Jozefa a Máriu do Betlehema. Aj s nami má Boh svoj plán. Každému človekovi pripravil cestu, na ktorej ho chce sprevádzať. Vieme Bohu na všetko, čo nám posiela, odpovedať svoje áno? Keď s Jozefom matka do Betlehema prišli, klopali na dvere, ale tvrdú reč počuli. Nemáme miesta, aby ďalej išli. Pre ňu a pre Spasiteľa sveta v celom Betleheme nikde nie je to miesta.
svojej chvíle. Má sedieť doma v takomto nečase. A čo ak potrebuje pomoc? Nech ju hľadá niekde inde, ja mám dosť svojich starostí. A čo ak nesie nejakú správu? Nech počka do rána. Môže to súdiť. Tak teda otvor, keď si taká zvedavá. Pán s tebou, žena. Nech nestojí medzi dverami, fúka na mňa. Vojdite. Pán s tebou, hospodár. Po čo si prišiel? Hľadám dosľah. Ty si myslíš, že nejaký zoženieš? Mesto je plné kadejakých cudzincov. A kto vie, či prichádzajú dobro? A kto si pustí neznámych vtákov pod strechu? Ja nie som tulák, statočne pracujem a idem z Nazaretu. Prečo si ostal doma v Nazarete? A vari nepoznáš rozkaz cisára Augusta o ščítaní ľudu, že každý sa má ísť zapísať do toho mesta, odkiaľ pochádzajú jeho rodičia. Ja pochádzam z rodu a domu Dávidovho a tak som musel ísť sem, do Betléma. Tak sa daj zapísať a choď si po svojom. Ja by som šiel, ale mám tu ženu a čaká dieťa. To by mi ešte chýbalo, aby sa dieťa narodilo v mojom dome. To by som vás ešte tak ľahko z domu nedostal preč. Hospodár, tvoj dom je veľký, máš miesta dosť. Povedal som nie, chcem mať pokoj, túži mi spať, žena, odprá toho človeka von. Muž môj, veď sa zľutuj nad núdznymi. Nesľukaj, keď sa ti niečo nepáči, môžeš ísť s ním aj ty preč, zatvor, fúka na mňa. Je mi ľúto, že ti nemôžem pomôcť. No aspoň ti poradím. Vezmi svoju ženu a choď za mesto. Sú tam opustené maštárky, lebo pastieri pasú svoje ovce mimo Betléma. Tam si nájdete prístrešie a tam sa môžete uchýliť pred studenou nocou. Tu máš lampáš, vezmi si ho. Ďakujem ti, dobrá žena, nech ti to Boh oplatí. Hospodárova žena im ukázala cestu v maštarete a vrátila sa k svojmu manželovi. Jozef s Máriou sa ešte raz po ceste spýtal jedného pastiera, či idú dobre, a veru, že čoskoro našli prístrešok s čerstvou slavou. Hneď sa uložili na odpočinok po tak náročnej ceste. Nerušme ich, no nakúpime, čo teraz robia naši pastieri. Povedz, čo nového, čo si dnes videl a počul dobrého, my netrpezlivo na teba tu čakáme, my niečo dozvedieť, od teba sa chceme. A ja som už tužil čím skôr byť tu s vami, ale som sa držal dlho za mnou. Bo som dvom pocestným ukazoval cestu a oprevádzal som ich na samému miestu. Synovia moji, je tu čas k spaniu. Ale prv vyzdajme vďaky nášmu Pánu, že nás opahuje a chráni od zlého, by pokojne sme spali pod ochranou jeho. Život
takýto duch toľkými čiarami? Čo sa ma bojíte? Čo trápite seba? Veď veľkú radosť prinášam vám z neba, lebo sa narodil sveta vykupiteľ, budúcich národov od Boha učiteľ. Ponáhľajte teda rýchlo Betlehemu a vzdajte čest a chválu jemu. Nech vám slúži poznaniu na znamenie, nájdete dieťatko v jasličkách na slame. Pastierom netrvalo dlho, kým našli maštál. Už z diaľky zbadali manželský pár. Skláňal sa nad jasličkami, v ktorých sladko spalo dieťatko. Pristúpili k jasličkám a v údive na nich hľadeli. Pozrite tam, bacholiasko malé, ako anjel nestoval v jasliach na slame. Len tedy, synkovia, pristúpte k bližnému, urobte poklonu a vzdajte česť jemu. Vítaj nám, Ježiško, odávna túžený. Tyž prišiel spasiť svet, od Boha poslaný. Ja za to pred tebou na kolenách padám, by som bol zúčastnený spasenia, ťa žiadam. Tebe sa utiekam, spasiteľu drahý, by som tiež dosiahol v nebi život blahý. A ja som už túžil učenú chodu. A ja sa tiež teším na príchodom tvojim, tebe sa oddávam celým srdcom svojím. Boh dal zvláštne znamenie aj pohanom. Na nebi sa ukázala nezvyčajná hviezda. Traja múdri králi z východu sa vybrali za hviezdou. Nemohli zostať doma. Nepokoj, ktorý pocítili, ich nútil hľadať pravdu. I vybrali sa za hviezdou, ktorá ich priviedla do Betlehema. Hľa, či svetlo neosvecuje maštár? A nehovoril si o kráľovi? Radia, ale nie je jedno, či maštár, či paláci, kde je čisté srdce, tam nerozhoduje. Nerozhoduje bohatstvo a prebih. Nepôjdeme k Herodesovi, lebo klane, nie si jeho slova priame. Inú cestu nás privoľne, tak poďme. Božie dieťa, ty večný vládca neba i zeme, náš Pán a kráľ. My prichádzame, aby sme ťa pozdravili a svoje dary ti odovzdali. Tu je zlato ako kráľ. Tu kadidlo ako večnému Bohu. Tu tymián zasne ako symbol nesmrteľnosti. Zdarmi seba samých dávame ti, Pane, myšlienky a slova, životy a všetko, čo máme. Od tejto Bohom požehnanej chvíle uplynulo mnoho stáročí a my, služobníci Boha, s pokorou sa stretávame na oslave pamiatky narodenia Ježiša v deň, ktorým sú Vianoce. Sure.
šťastia prial, aby nový rok za to zdal. Radosné a pokojné prežitie sviatkov želáme vám. Požehnané sviatočné popoludnie.